Máte rada domáce práce? No tak, či chcem, či nie, musím mať rada. Ale tak hej, mám, však celý život robíme doma. A ktoré sú vaše obľúbené? Moje obľúbené, čo ja viem, v záhradke vonku, alebo tak všetko, mne to je jedno. No. A z upratovania, pri čom si pospevujete? Z upratovania okna umývam rada celkom. A čo naopak zase nemáte rada? Čo nemám rada? A ten prach utieranie, to je najhoršie. Prach utierať a neviem, a tak. Máte nejaké finty, že kedy dlhšie vydrží, že nesadá? No, nejakú avivaž do vody a tak, no. Veľa čítam, pozerám aj na Facebooku a skúšam týkať nejaké novinky, rady a tak. A keď teda sa chystáte na to utieranie prachu, asi vám to trvá, že to trošku odkladáte, či hneď radšej, aby ste to mali z krku? Niekedy hneď, ale niekedy aj odkladám. A ešte tie vlhčené utierky ja používam na prach. A okná? Máte nejaký tip z týchto rád? Okná, mám taký stroj z a jarová voda a papier a tak. Len. A s čím vám najradšej pomáhali deti trebárs pri tých domácich prácach, keď boli menšie ešte? Čo ja viem. S nejakýma, no ja mám chlapcov viac menej, takže také chlapské roboty, nejaké drevo, keď sa robilo vonku, ale upratovať určite nie. Museli ste ich nútiť, alebo ste to spravili za nich? Bol to rozkaz, každý mal rozdelenú robotu a museli to robiť. A takto to fungovalo? Áno, aj my sme to tak museli. A domáce práce ako zvládate? Ale tak ujde to, ujde. A pomáhajú deti, vnúčatá? Musia. Starka je chorá, mamu nemajú, takže... A ako im zadeľujete úlohy alebo domáce práce? Ako príde. Raz idú smeti vyniesť, raz idú pozametať, raz pozmývať. No, raz. A máte v tom nejaký systém? Nie, nemám systém. Čo momentálne potrebujem, poviem toto potrebujem, tak bez všetkého idú. Lebo to bolo také zunované, keď to stále museli. A že stále to musím robiť ja a Maťka zasa inšie sestra. Takže mali to zunované. No a teraz raz ten ide a... Ty si hovoril o tých prácach, tak sa ťa spýtam aj na také domáce práce. Máš ich rád? Aj hej. Čo najradšej? Drevo, keď robím, alebo keď nejaký nábytok, prerábame izby, kuchyňu a tak, stále ma to baví. Aj pomáhaš pri upratovaní? Aj máme, malokedy, keď sestry sú roboči, tak aj máme pomôžem. Čo napríklad pomáhaš mamine? S riadom a upratať hento, obývačku, kuchyňu, poupracujem jej. Vysávať, utierať práve? No, pomáham. A čo z toho ťa baví najviac z týchto takých domácich prác? Asi riad máme pomáhať. Aj varíš niekedy? Málo kedy, keď sú všetci v robote, tak hej. Čo vtedy uvaríš? Tak oni ľudia stále špagety jesť, tak im navaríš špagety. A čo najmenej rád robíš z tých domácich prác? Najmenej. Asi izbu svoju. Prečo? Ja neviem. Tam najväčší bordel? Nie, ale sám izbe nechce sa dať upratať, ale až aj iný pomôžem ako sebe sám. A keby si si mal vybrať úplne jednu, že to, čo by bola tvoja úloha v domácnosti, že toto budeš robiť stále, čo by to bolo? Aká práca? Asi drevo pomáhať rodine, aby mali sa stále. Máte rada domáce práce? Áno, tak podľa mňa je veľmi dobré si spraviť doma poriadok a všetko je podľa mňa podstatné doma. Pomáhať rodičom a tak. A čo robíte najradšej? Viete čo, ani nie, že najradšej, ale napríklad keď sa nudím alebo tak, tak je úplne normálne si upratať skriňu alebo tak. Triedenie veci, aby som mala priestor na nové veci a tak. A čo robíte s tými vytriedenými? Kam ich dávate? Viete čo, väčšinou trička niekedy sa používajú ako handry na auta, aby sme ešte mali nejaké využenie, alebo sa dávajú do košov na oblečenie, ako určené na to. A také oblečenie, čo je treba ešte súce, posúvate niekam ďalej, predávate na internete? Ešte v minulosti som to dávala, že cez bazoš, ale teraz skôr už len darujem medzi kamarátov. A čo najmenej rada robíte z domácich prác? Umývanie riadu. Musíte to robiť často? A tak vždy, keď sa najem, no. Pomáhate tak aj mamke trebar, že po nejakom rodinnom obede, že sa pustíte do toho umývania? No tak to je jasné, že záujem tam je, ale tak väčšinou, keď vidí, že sa mi veľmi nechce, tak sa na to vykašle. A máte doma nejaký systém rozdelenia domácich prác?
Viete čo, ani nie, že každý, kto si čo zašpiní, tak skôr, že nech si to každý aj odpráca. Vy ste už akoby súrodenci starší, či máte ešte nejakých maličkých? Nie, my sme už so sestrou skoro dospelé, čiže my sme už také akoby najstaršie. Ešte máme brata, ale ten je už mimo nás. Čiže tam už je na mieste sa podieľať na nejakom fungovaní domácnosti? No jasné, že to už je také naše nastavenie, že či vôbec chceme, aby to fungovalo. A keď ste boli menšie, tak ste to mali nejako podelené? Dávala vám mamka úlohy, že ty budeš robiť to a ty toto? No akože hej, bolo tam také väčšie delenie, niekto není, že jedna robí všetko, ale tak keďže sme dvojičky, tak sa to tak podelilo v pohode medzi nás. Ste sa hádali pri upratovaní? Veľmi často. A prečo najčastejšie? No pretože napríklad ja som mala ľahšiu činnosť, ona mala ťažšiu a vždy bol nejaký problém medzi tým, že prečo to musím robiť. Ale aj ste si pomáhali však. No tak to je jasné. Máš rád domáce práce? Áno. Čo máš najradšej? Keď pomáha máme s niečím. A napríklad s čím jej pomáhaš? Pomôžem jej napríklad s upratovaním, alebo jej pomôžem s drevom a tak. A čo najradšej máš z upratovania? Prach, vysávanie? Vysávanie. A upratuješ si aj svoju izbu? Áno. To máš rád? Áno. Keď mi pomáha brat. A keď ti nepomáha? Tak to robím pomaly a lenivo. A pustíš si napríklad k tomu nejakú hudbu? Nie. Spievaš si? Mm-mm. Si potichu? Nie. A ako si? Tak kričím, že nech mi ide pomoc a tak. Aha. A čo máš najmenej raz z toho upratovania? Utieranie a tak. Čoho utieranie? Napríklad prachu alebo riadu. A máte aj pridelené doma, že ty robíš to, ty zas tamto a aj si to nejako striedate? Máš svoje teda povinnosti, ktoré máš. Aj každý deň musíš niečo robiť? Niekedy mi pomôže sestra alebo brat. A mami nepomáhaš aj v kuchyni? Nie, je to sestra. Čiže ty len pomáhaš jesť? Áno. Aj umývaš riady? Niekedy. A to ťa baví? Niekedy hej, niekedy nie. Máš rada domáce práce? Nie, neznášam ich. A bolo mi povedané, že mám prijať svoj osud a mám to teda sa k tomu nejako postaviť, ale ešte to so mnou neprešlo. Ako si sa k tomu postavila? Ja by som si chcela zarobiť na upratovačku. Aj ja. A je niečo, čo robíš doma rada? To mimoriadne sú situácie, keď mimoriadne upratujem. To je väčšinou, keď sme pohádaní alebo je nejaká zlá atmosféra v našej domácnosti, tak vtedy je vykúpením upratovať. Ale inak nie, a všeobecne nerada upratujem, musím povedať. Radšej by som kalala drevo. Ako upratovala. A napríklad v kuchyni, rada varíš, pečieš? Rada varím, ale musí to byť rýchlo. Lebo ten strávený čas niekoľko hodinovým jedlom a potom, keď viem, ako skončí, mi príde zbytočný. A top najneobľúbenejšie domáce práce, niečo, čo fakt nechceš robiť a vždy sa snažíš z toho vyvlieť? Čistenie gaučovky. To je úplne to, neznášam. Lebo tam aj všeličo nájdem, dlho to trvá a príde mi, že o pol hodinu je to tam, kde to bolo. Nevyčenžuješ s manželom napríklad, že ty spravíš niečo iné, on by spravil toto? To absolútne nie. On tým, že v práci skoro 24 hodín, takže vôbec. Sme na to sami, ja a decka si tiež vyhrania nejaké, majú základné povinnosti, ktoré musia robiť, ale niečo ešte nezvládnu úplne a zase toto je to, že prečo asi nerada upratujem, je to, ako to má vyzerať, mám nejakú predstavu. A potom sa to nestretne, alebo teda často, keď to robia decka, no. A toto asi úplne neovládam ešte. Keď ste boli mali aj so súrodencami, mali ste to doma podelené, že ty musíš robiť to, ty tamto, mamka vás mala vycepovaných? Áno, a toto plánujem robiť už dlho u nás doma a stále to nerobím, však k tomu nedošlo, ešte sami, pretože sú mali, ale mali sme pravidelne každý týždeň jednu činnosť. Jeden týždeň vysával jeden, umýval riad druhý a myslím, že s košom chodil tretí a takto sa nám to menilo celé prázdniny. Super, tak asi to fungovalo takto. Áno, fungovalo to a často sme si to inak menili, komu sa čo práve chcelo, ale bolo to fajn, bolo to fajn. Takto naši chalani majú vlastne separovanie a vysávanie zadelené, takže aj to funguje.